vás zdravím, vítajte pri ďalšom random vlogu. Áno, som úplne u babky. Jessica, kde si? Čo je? Takže dneška si ideme robiť unboxing na to uvidíte. Na niečo takéto, ale nerobím si gule. Aha, koľko ich mám. Tu mi dala všetko moja babka. Say YouTube money, YouTube money! Shit, teraz do toho budem zbierať. No, som tu iba ja. Môj táto, mama. Idem sa opýtať. 2 kartičky, 3 kartičky, 4 kartičky, 5 kartičiek, 6 kartičiek, 7 kartičiek, 8 kartičiek, 9 kartičiek. 10 kartičiek, 11 kartičiek, 12 kartičiek, 13 kartičiek, 16 kartičiek, 19 kartičiek, 21 kartičiek. Jo, som to pozbieral. Jessica, nechceš YouTube money? Aha, koľko ich mám? To sú YouTube money, ne? Mickey. Takže som tu spoločne s brachom, takže tak, aj s mojimi rodičmi, lebo brachu tam sedí vzadu na lavičke, no nie, že na lavičke. Počkajte. Tam, to je moja babka. Nebudem vám ju ukazovať spredu, ani zozadu. Tak idem robiť unboxing, no Cože máme toľkoto YouTube moneyho. Ideme radšej na trávu. Tam hodíme. Kurva. Takže prvé kartičky rozbalujeme takto. Je sexy. Medveďogy. Ale ja neviem, čo ten z tých kníh džungly. Či kedy otec to je. Takže máme tu kartičky. To dáme do piču. Ďalšie kartičky. Fuck. No, zubami neviem. Ono sa mi to podarí. Co to otvoril? What the fuck? Už sa to sype. Wait. Takže toľko tu kartičiek. A tu dáme na kopku. A hodíme hen tam do ríti. Počkaj, nie, to si nechám. Som to pekne otvoril. Ideme ďalšiu kartičku, ďalší balíček. Disney Pixar, vole. Teraz sa otvoríme zúbkami. Fuj. Ups. Dáme na kôpečku, my sme dobrí ľudia. To takto musím otvoriť. No viete čo, ja to robím jednoducho. Mojimi zúbkami to otvorím. Ja som tam robil dieru. Ja som odskúsil z karty. Konečne. Musím odtrhnúť. Nie. Tak na kôpečku. To bude taký, že random vlog unboxážnik. No, to bude random vlog unboxing. Tu máme toľko do toho. Otvárame. Jo. Som to otvoril. Toto mi furt uteká do psej prdele. Nevadí. Tu mám ešte alubal, či mikrobal, či čo to je. Čo? Teraz to vytúckáme von. No do prdele. Dáme. Vyhrali so svojou školou. Tu ten kód si opíš, normálne si to zastav. Si tento kód opíš, tento to zbiera. Normálne to tam zadaj na túto pojebanú stránku. Normálne si to opíš a ti to dám, mne to je jedno. A tu máš ďalší kód.
Otvárame ďalšie. Jo. Fuj. What the? Ďalšie kartičky a Peter Pan, vole. Kali a Peter Pan, vole. Wow. Neutíkaj ty hovedo. To si tu takto nahádžeme úplne. Unboxing. Tak, ďalšie karty. Uj, máme tu ďalšie karty. Ďalšie karty. Ideme to otvoriť, no. What the fuck. Dopič. How to... What the fuck? Čo je? Co by tu ako si lepí? Aha, čo sa? Futbalistka, viete ako ona vie úplne dobre hrať futbal. On to môže natočiť po tomto unboxingu. Unboxingu na Disney kartičky. To je taká paródia. Takže, teraz si odbavíme tieto klasické kartičky. Takže podľahom pekná otvávaní sme to konečne otvorili. Kvôli tomu som si skoro rozrezal dolnú peru. Ale ne. Takže tu máme ďalší kód, si ho pohode opíšte ďalší. No boha z Austrii. Dajte si hakvečku a to mám z Austrii. Vyraj za svojou skolou a Pinocchio. Stojí na dalmatíncov. Karty, ty aké si pohýbané. Tak rozmrdal. Ďalší unboxáznik. Ďalšie kartičky. What the fuck, mne to uteká. Mám to. Chytil som to. Jo. Kočeň. Na kopecku. Počkaj. Co ti jebe? Toho je. Tá uteká. Ideme na ďalší balíček. What? Takže je tu aj môj homo z Mickey. Choď do riti, ty buzeran. Máme tu aj ďalšie rozbalené. Takže toto by bolo všetko z tohto unboxingu. Ja sa s vami učím. Jak sa vám to páčilo, trhnite si nohou. Jak sa vám to nepáčilo, jebnite si gebulu o stenu. Ja sa s vami učím a čau. Nie. Takže čau, vás ho zdravím, vítajte pri ďalšom random vlogu a práve sme vonku. A som u babky. Takže mali ste tu trošku takú menšiu paródiu na unboxing, ale na Disney kartičky. Ja sa drbiem aj nemožné. Nikto ma nepočul, hádam. Tu máme takto kartičky, ešte ich máme dosť. Všetky som ich neotvoril. Tu máme ďalšie kartičky, si dáme takto vedľa. Bazoš.sk predávam Disney kartičky Tesco Pixar. Za cenu jedna kartička 200 €. Dík. A tu som tento homoško malý. Jak debil, za mňa teplo šľaha za mnou chodí, no. No super, no netrskaj mi nohu. Možno budeme ešte viacej rád. Som tu s mojím bráchom, ktorý je tam. To je moja babka. Počkať, ja vám to priblížim. To je moja babka hentam. A počkať, tu je brácho, tuto je brácho. Tam je brácho, vidíte tu gebulu. To tam je brácho. Takže ak chcete, aby môj brácho bolo vo videu, je dosť starší, takže určite napíšte do komentu, ak by ste chceli. Alebo má Segra. To radšej ne. Tá je ešte staršia. No, nie je staršia. Tá je mladšia. Ale nie jak ja.
Takže dneska som mal úplne bláznivý deň, lebo som bol v Trnave. Zajtra pažím do Košíc. Všetko som točil video, to si pozrite na kanály. Áno. Pozrite si to na kanály. Takže, áno, zajtra idem do Košíc, to neviem teraz, či do Česka neviem teraz rozoberať. Takže to bolo všetko z tohto random vlogu a z tohto unboxingu. Ja sa teraz s vami lúčim. Jak sa vám toto trošku vtipné videjko páčilo, zanechajte určite like a ten odber. A ja sa s vami lúčim v popise druhý kanál, hlavný kanál teda a čabás. Nezabudni si otvoriť tie tvoje Disney kartičky. YouTube Mario, say YouTube money. Zasa to idem iba ja zbierať. Bože, ja som ho... Peter Pan. Takže práve došiel môj krsný a moja krsná. Tak, sa s vami lúčim a čus.